Dobrý deň. V dnešnej časti Ako na to si predstavíme viazacie kliešte, dva typy, ktoré sa najčastejšie používajú vo vinohradoch a ktoré nám šetria veľa času. Prvým typom budú talianske viazacie kliešte Archman, ktoré sa používajú na pásku, a druhým slovinské Ergo, ktoré sú na kovové spinky. Pokiaľ sa rozhodneme pre prvý typ viazacích kliešti Archman, je potrebné dokúpiť si k tomu viazaciu pásku a spinky. Nožík, ktorý nám pásku seká, je súčasťou balenia, ten sa dá počase vymeniť. Teraz si ukážeme, ako sa viazacia páska osadí do nožníc a spinky tiež. Otvoríme plastové kryty, zoberieme pásku, vložíme a pásku sunieme do drážok. Koniec pásky potom prevlečeme. Pásku mám prevlečenú. Môžeme zatvoriť omot. Potom kliešte uchopíme, stlačíme, páska sa nám natiahne. Po osadení pásky je potrebné ešte vložiť spinky. Takže vyťahneme túto strunku. Tam, kde bola strunka, vložíme spinky, ktoré majú tvar U. A strunku vložíme naspäť a na dotlačovú spinku. Takto zaklapíme. Týmto pádom môžeme začať viazať. Teraz si prakticky ukážeme, ako sa používajú viazacie kliešte Archman. Kliešte sú pripravené, obtiahneme prúd okolo drôtu, zacvakneme, vidíme, prúd drží. Ďalšími kliešťami sú viazacie kliešte Ergo. Rozdiel je ten, že používajú kovové strunky. Tie sa osadzajú o niečo jednoduchšie. Natiahneme túto spodnú časť, vyťahneme preč. Zoberieme spinky, vložíme do kliešti a spodnú časť zacvakneme naspäť. Pri kliešťach Ergo, ako som spomínal, sa používa okytka kovová spona, ktorá je ekologická, netreba sa báť, ona časom v zemi sa rozpadne, rozsype. Zoberieme si prúd, zacvakneme. Kliešte môžeme skombinovať, v spodnej časti ponecháme pásku a prúd vyviažeme so sponou. Spona je výhodnejšia, pretože je silnejšia, viacej drží ako tá páska. Oba typy týchto viazacích kliešti sú obľúbeným darčekom pre vinohradníkov. Je na vás, pre ktorý sa rozhodnete. Ja používam kombináciu oboch, pri mladých štepoch skôr tieto na pásku, staršie prúty odporúčam Ergo. Tieto kliešte ešte, aby som nezabudol, majú takéto praktické úško, to znamená, môže si to prichytiť do opasok, ak chcete mať voľné obe ruky.